Tá aplikácia sa volá My Sky Watch, tak? Áno, My Sky Watch. Kto ju robil? To je či vaše dielo, alebo v spolupráci, alebo ako to vlastne bolo? My sme to robili v spolupráci s firmou Touch for IT, ktorým sme dodali dáta, našu predstavu, to, čo sme vymysleli, ako chceme, aby tá aplikácia vyzerala, aké informácie má dávať, ako má byť, čo má vlastne tým ľuďom dať, pre koho má byť, a oni urobili vlastne tú technickú časť. A aby sme si to vedeli predstaviť, tie dáta z toho radaru, ktorý na streche, idú na nejaký server. Áno. A tá aplikácia si potom tie dáta sťahuje k sebe a ukazuje trebárs aktuálnu situáciu. Tak? Áno. Dobre to chápem. Ako to vlastne funguje? Myslím, tá aplikácia, čo všetko tam človek môže vidieť a sledovať? No, môžeme si to pozrieť. No. V podstate, keď si človek zapne aplikáciu, tak je tam samozrejme nejaký ten návod, je tam možnosť pozrieť si to v demoverzii, pretože keď nie sú oblaky, keď nie je oblačnosť a je jasno, tak treba tam mať ťažko nejaké... skúmať oblaky. Ťažko skúmať oblaky, ktoré nie sú na oblohe. Tým pádom vlastne máme tam aj demoverziu, aby si ľudia mohli teda prezrieť, čo tá aplikácia robí, aby si to vedeli vyskúšať. Čiže je tu možnosť pustenia si toho dema. Tiež si povoliť notifikácie, čo sú vlastne, keď si tu povolia ľudia notifikácie, tak im vlastne bude chodiť informácia o tom, že sa niekde v ich okolí nachádza nejaká nebezpečná oblačnosť. Hej, a tiež je tu legenda, kde vlastne sú vysvetlené všetky farby rôznych zrážok, či sú to tuhé zrážky, čiže sneh, alebo tekuté, čiže dážď, alebo napríklad krúpy, a tiež farba radarov, pretože ikonky radarov majú rôznu farbu podľa toho, aká je situácia, či radar ide, alebo odpočíva a čaká, kým bude oblačnosť. Čiže ono to vlastne, tá aplikácia funguje tak, že človek si to zapne a vidí, čo sa v jeho okolí deje, prípadne vidí aj, čo sa bude diať? Áno. Že to má nejakú predpoveď? Áno. V prvom rade má to možnosť pozrieť si dáta, ktoré namerané boli. To znamená, že ako sa tá situácia vyvíjala. Lebo ono je zaujímavé pozrieť si, ako sa ten oblak tvorí, aj vidieť, akým ide smerom až do momentu posledného merania. A je tu možnosť aj predpovede, kde si vlastne vedia ľudia na lište nastaviť, akú predpoveď chcú, či chcú predpoveď na 30 minút, 60, 90. Samozrejme ponúkne to podľa výkonnosti konkrétneho mobilu alebo tabletu, aby to nesekalo, aby to išlo hladko. Čiže si tam môžu zvoliť, dajme tomu, že chcem 30 minútovú predpoveď, a ono im to ukáže aj predpoveď krátkodobu. Tu je dôležité, že jedná sa o krátkodobú predpoveď, čiže predpoveď toho, ako sa ten oblak bude vyvíjať v najbližšej dobe, pretože pri tej nebezpečnej oblačnosti je toto najdôležitejšie. Nie je to predpoveď na deň, na týždeň, ale predpoveď presne toho, čo sa na mňa zrovna blíži. Ja som tam videl aj funkciu AR, to je rozšírená realita, myslím po slovensky. To funguje dokonca tak, že človek chytí trebárs telefón, takto si ho namierí na požadované miesto a tá aplikácia mu povie, že toto je taký a taký oblak? Áno, v podstate ide o to, že keď si človek tuto klikne na AR, hore na hornej lište, tak vlastne sa mu zobrazí jednak varovanie, aby si dával pozor, aby nespadol, ktoré tam byť musí, a zároveň teda jemu sa zapne kamera, dajme tomu na mobile alebo na tablete, a v podstate si ho takto dvihne, namierí si ho na oblaky, čiže napríklad keby tam, predstavme si, že tuto je tmavý oblak, hej, a neviem, čo je ten tmavý oblak, či ide ku mne, či je to búrka, či ide iba odo mňa a budem si ho môcť odfotiť, tak ja si ho vlastne namierim tablet alebo telefón na to tou kamerou, si mi to vlastne zosníma obraz, a mne sa ukážu ikony tých oblákov, ikony vlastne, ktoré vznikajú na základe našich nameraných dát, že na oblaku máte ikonku, kde je napísané napríklad búrka s dážďom, a keď si na ňu kliknete, vám sa vysunie z dole líšta, kde je napísané, hej, teda, že je to napríklad búrka s dážďom, v akej je vzdialenosti od vás, ako rýchlo sa pohybuje a ktorým smerom sa pohybuje. Čiže vy podľa toho viete zistiť, či ten hrozivý oblak ide iba takto niekam preč, alebo či sa blíži na vás a máte sa schovať, treba ísť, keď ste na bicykli, na hrádzi, a počkať, kým to prejde, alebo či môžete ďalej bicyklovať, lebo viete, že vás to obíde. Ďalšie možnosti zobrazenia sú tam 2D, to je takéto klasické, že mapa, a na tom sú tie fľaky, ktoré znázorňujú radary a prípadné zrážky, áno? Áno. Je to 2D, to znamená, že pohľad z vrchu, na placatý oblak. A v podstate vy v tomto si viete pozrieť aj
vidíte ten oblak z vrchu. Hej, vidíte jeho tvar, ale zo spodu vlastne vám presvítajú v tom našom zobrazení tie zrážky. A vy si viete na lište napravo, na pravej strane, si viete kliknúť a vy si viete posúvať, vlastne pozrieť si vrstvy oblaku a tá spodná vrstva, to je vrstva, z ktorej vypadávajú zrážky a keď si dáte tú spodnú vrstvu, tak vidíte vlastne plochu tých zrážok. A toto všetko ten radar dokáže fakt, že takto urobiť vrstvy toho tých oblakov široko ďaleko? Áno, pretože, široko ďaleko, pokiaľ má dosah, ale áno, dokáže tým, že on meria na husto. To znamená, že ako sa tá anténa točí, tak naozaj ten oblak namerá vo vysokej hustote, čiže vie, v ktorej časti oblaku sa čo deje. A čiže vy keď vidíte z vrchu takto ten oblak, tak vidíte nejaké biele masy, ale vy neviete presne, z ktorej časti toho oblaku prší. Takže keď si pozriete spodnú vrstvu, tak zistíte, viete, z ktorej časti prší, v ktorej časti je trebárs, padajú krúpy a v ktorej časti toho oblaku je aká intenzita tých zrážok. Čo vám veľmi pomôže, pretože aj vidíte, viete, či to ide na vás, viete, či to prší, viete, či sú tam krúpy, viete kde. Fascinujúce. Je tam ešte aj 3D zobrazenie? To je zase aký pohľad? 3D zobrazenie, pohľad, čiže sa vám vlastne zobrazia oblaky, ako by sa vám dvihli, keď si to na to prepnete a vidíte ich z rôznych strán, z rôznych uhlov, čiže vlastne keď si hýbete prstom, si pohybujete tú mapu, tak vidíte vlastne ten oblak tiež z rôznych strán, vidíte, aký má tvar, vidíte, ako sa vyvíja, napríklad vidíte tú kovadlinu, niekedy keď vidíte búrku, tak je to vysoký oblak, ktorý vlastne tu vytvára tú kovadlinu. Tak to tam napríklad vidíte tiež. A vidíte, že napríklad z kovadliny vám neprší, ale z tej vysokej časti pod ňou napríklad pada dážď. Je tam ešte aj funkcia, ak sa nemýlim, virtuálnej reality? Áno, virtuálna realita, to znamená, funguje tak, že si podržíte prst na obrazovke a vlastne vás to prenesie akoby na zem, po ten oblak. Hej, čiže vy sa vlastne viete pozerať na ten oblak, ako by ste ho mali okolo seba. Čiže točíte si posúvate si obrazovku a vy si vlastne posúvate oblak, ako by ste tam stáli. Čiže vy aj keď ste doma, treba sedíte v obývačke, chcete sa pozrieť, čo je okolo vás, keď si to pustíte a vlastne si viete pozrieť tie oblaky. Ešte si dať k tomu okuliare virtuálnej reality, nie? Áno, no vtedy by to bolo úžasné. Vtedy by sa naozaj, to by bolo úžasné, že ten človek môže takto ten oblak točiť, posúvať a vyslovene si ho poobzerať zo všetkých strán, pozrieť sa aj do neho. No, vyzerá to fantasticky. Je to už normálne dostupné ako tá aplikácia? Áno, je normálne dostupné aj pre Android, aj pre iPhony. Dá sa kedykoľvek stiahnuť, hoci aj hneď teraz. No a teraz už len teda zariadiť to, aby bolo pokryté čo najviac toho Slovenska, ako sme sa s otcom bavili, že zatiaľ sú radary tu v Čunove, ďalší je v Inovci. A teraz aby pribudli aj ďalšie a ďalšie. Áno, pracujeme na tom a budeme sa veľmi tešiť, keď budeme zase môcť umiestniť radar na ďalší post a postupne pokrývať čoraz väčšiu oblasť, aby čoraz viac ľudí malo k tomu prístup a aby im to vedelo pomôcť. Tak budeme držať palce, nech to vyjde. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor.